Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som sa po dnešnej koaličnej rade, ospravedlňujem sa, že tak pozdejšie v piatok, vyjadril k tejto téme, ktorá dnes rezonuje aj v internetovom prostredí, ale aj v spoločnosti, a to je téma, ktorú sme otvorili, a to je osobitný odvod na obchodné reťazce. Na úvod veľmi rozhodne odkážem prostredníctvom vás, zástupcov médií, každému, kto sa pokúša akýmkoľvek spôsobom kontaktovať zástupcov Slovenskej národnej strany, respektíve ich strašiť, že Slovenská národná strana zo zdanenia nadnárodných veľkých obchodných spoločností neustupí. Dnes som svoje stanovisko predostrel aj na koaličnej rade. Opätovne som vysvetloval dôvody, ktoré vám uvediem. Ak si niekto myslí, že strašenia na moju osobu, respektíve našich nominantov, funguje, tak robí veľkú chybu a opak je pravdou. Ideme do tohto boja veľmi tvrdo, razantne, a veríme, že ľudia, keď pochopia, že tieto reťazce zarábajú takmer 90 až 130 % na výrobkoch, že ak si kupujete párky, obchodná prirážka dosahuje 130 %, verím, že nás podporia. Politika nie je ľahká. V politike človek musí dokázať ustať mnoho. Čo je však nespravodlivé, je to, a sami to poznáte, že tieto veľké koncerny majú desiatky miliónov eur, z ktorých nielen schránkujú materiálmi, ktoré nepotrebujete, z ktorých ale platia aj negatívnu PR kampaň, ako ste teraz videli. Vymýšľajú podružné témy, ako som zažil, s jediným cieľom zastrašiť nás. Keď sme išli do politiky, hovoril som pri obrode SNS, že osobitné odvody na tých, ktorí tu neplatia dane, je jedna z našich priorít. Tieto veľké obchodné spoločnosti, ktoré tu vyrástli a zničili mnoho sportovísk, získali monopolné postavenie, pričom zlikvidovali v prvom kole len konkurenciu malých predajcov, a v druhom, keď získali monopol, doslova šikanózne pristupovali k dodávateľom. Nehovoriac o zamestnancoch, ale tejto sociálnej problematiky sa teraz nechcem dotknúť. Obchodné reťazce sú plné nekalých praktik. Nie len negatívneho PR, ktoré platia aj voči politikom, ale aj nekalých praktík, ktoré sme otvárali na európskej pôde. To sa týkalo kvality potrav. Ak ste nás celé leto bombardovali, že chcete vidieť v štátnom rozpočte pre slovenských potravinárov a pôdohospodárov financie, tak aby tu neštrajkovali, tak pred ministerkou Matečnou stála veľmi ťažká úloha. Podarilo sa jej aj vďaka pozícii SNS získať 30 miliónov na zelenú naftu, ktoré prezentovala, ale máme tu ďalší problém. Máme tu problém, ako pomôcť potravinárom, pôdohospodárom, pekárom zlepšovať kvalitu slovenských výrobkov, ako ich zalistovávať v obchodných reťazcoch, ktoré sa doslova šikanózne a povyšenecky k ním správajú. Skúste kontaktovať slovenských výrobcov. Aká arogancia, zloba, aké povyšenectvo je medzi týmito manažérmi. Prečo? Prišli sem, dostali rôzne daňové úľavy a dnes s takýmito maržami tu zarábajú nehorázne peniaze. A miesto toho, aby sa úctivo správali k štátu a platili tu dane z príjmov právnických osôb, tieto peniaze vyvážajú von. Vyvážajú do materských spoločností častým obchádzaním daňových povinností, rôznymi nákladmi, účtovným účtovaním, reklamami, rôznymi podporami. Áno, rozčuluje ma to. Pretože si myslím, že ak tu niekto zarába, v prvom rade to má investovať na tomto území, na území Slovenskej republiky. A to je jeden z tých hlavných problémov, ktoré otvárame. Štát nemá príjem z dane z príjmov právnických osôb. Sú tu nekalé praktiky, ako som povedal, voči dodávateľom, ktorí musia platiť rôzne poplatky. Takmer trojnásobné poplatky ako okolité štáty. Za rôzne zalistovania, za rôzne výmysly.
Čo je však ale najzarážajúcejšie pre mňa v tejto celej veci, odpustite, keď aj s takým rozhorčením to celé komentujem, pretože ja som bol v šoku z tých sum, je to, keď sa dozviem, že naozaj obchodné prírážky dosahujú až dvojnásobné sumy ako v okolitých štátoch. Čo je však ale vrchol arogancie, ak tieto spoločnosti sa snažia doslova ovplyvňovať slovenský parlament takýmito kampaňami a vydieraním. Prečo? Videli ste v spote to, že hovoria už dnes, že náš osobitný odvod zoberie ľuďom z peňaženky 84 eur. Takže vážení občania Slovenska, vysvetlite mi potom, ako a z akého dôvodu pristúpili obchodné reťazce k navýšeniu cien za posledný rok takmer o 5,4%. Platí na Slovensku dnes nejaký odvod? Takmer 170 eur vám zobrali z peňaženiek za posledný rok. Z akého dôvodu? Z akého dôvodu? Keď dnes tvrdia, že Andrej Danko a matečná SNS vám všetkým idú zobrať 84 eur, tak sa pýtam, prečo vám zobrali za posledný rok takmer 170 eur? Prečo vás doslova klamú pri cenotvorbe? Kam tie všetky peniaze idú? Prečo nám vyslepujú oči rôznymi PR akciami o výsadbe stromčekov, o natieraní preliezok? Áno, uráža ma to ako predsedu Národnej rady. Chcel by som teda povedať, že ministerka Matečná má plnú podporu a dnes môžem povedať aj koalície na to, aby sme tento osobitný odvod ako systémový odvod dotiahli do úspešného konca. Čo dosiahneme? A to je podstata. Dosiahneme to, že naučíme týchto arogantných podnikateľov sa tu slušne správať voči Slovensku, že zisk má ostávať tu. Dosiahneme to, že budeme mať systémovú podporu každoročne pre našich potravinárov, pôdohospodárov, pre naše výrobky, pre našich spracovateľov. Dosiahneme to, že si otvoríme veľký priestor na naozaj posilnenie našej prvej výroby. A ja verím, že podstatná časť národa tomu, čo som povedal, rozumie. Pretože je tu naozaj na Slovensku veľká krivda v tejto oblasti. A je najvyšší čas sa otvorene baviť, že tak ako zo začiatku niektoré politické strany zosmiešňovali kvalitu potravy, dnes nám dávate všetci za pravdu. A v tomto spravodlivom boji zotrvám, pretože, ako som povedal, som zhrozený z toho, aké obchodné prirážky tieto obchodné reťazce majú. Dovolte mi, aby som odozdal slovo ministerke, ale chceme aj tu povedať, že naozaj má našu plnú podporu a vítam aj pripomienky našich koaličných partnerov. Najmä z otázky štruktúry ceny, pretože veľmi dôležité je sa baviť aj o maržách, aj o štruktúre ceny. Lenže naozaj ešte raz, je to veľmi silný boj s týmito ľuďmi, ktorí majú len jeden cieľ, a to je šialený zisk a pomoc v materských štátoch, odkiaľ sem prišli. Tým svojim prvovýrobcom. Ďakujem vám. Ďakujeme, nech sa páči, pani ministerka. Ďakujem veľmi pekne a dobrý večer prajem všetkým. Ja musím povedať a opäť to zopakujem, Slovenská národná strana od svojho nástupu bojuje za spotrebiteľa, bojuje za poľnohospodára a bojuje za potravinára. Ako iste viete, nie v jednej tlačovej konferencii som spomenula, že podiel našich výrobkov na pultoch obchodných reťazcov je 40, niekedy aj menej percent. Obchodné reťazce tvoria 5 reťazcov, tvorí 85% podiel na trhu. Často, keď chodím po Slovensku, sa ma Slováci pýtajú, že čo robíte preto, pani ministerka, aby sa slovenské potraviny dostali na pulty týchto reťazcov? Chceme ich vidieť, veď tie slovenské potraviny promujete, sú kvalitnejšie, sú lepšie, prečo sa tam nedostanú? A ja im stále smutne musím odpovedať, lebo
Máme tu veľké obchodné reťazce, ktoré, tak ako pán predseda spomínal, sa správajú k našim dodávateľom veľmi matošsky. Obchodné prirážky, vylistovanie, rozličné vymyslené bonusy, ktoré sú tam, väčšie obchodné prirážky ako ostatné produkty, ktoré dovážajú z iných členských štátov alebo aj z tretích krajín. Naozaj našich dodávateľov, našich potravinárov dostávajú úplne mimo hry. Chceme naozaj túto situáciu zmeniť a práve týmto odvodom by sme chceli posilniť postavenie poľnohospodárov a postavenie potravinárov v celom tomto dodávateľsko-potravinárskom reťazci. Ja musím povedať, keď sme na jednej tlačovej konferencii hovorili o obchodných prirážkach, o ich veľkosti, ktoré sú dvojnásobné ako v iných členských krajinách a v okolitých krajinách V4, tak jeden reťazec sa ozval, nie, však my napríklad na parky nemáme takú veľkú obchodnú prirážku. Ja sa pýtam, keď sme sa boli pozrieť v tomto obchodnom reťazci, čo znamenajú parky, hydinové parky v danom reťazci. Ja už som to niekde čítal, ale prečítam to ešte raz, aby ste počuli, čo to znamená. 38% separované kuracie meso. To sú, prosím, kuratá, ktoré už sú odstránené nohy, prsia a veľkými kefami je tam ošuchávané kosti, chrupavky, tak 38% podiel je v týchto parkoch. Kuracie kože, pitná voda, 10% kuracieho mesa, 5% mechanicky spracované separované morčacie meso, sojová bielkovina, jedlá soľ, hrášková vláknina, zemiakový škrob, zmes korenín, glutamán sodný, stabilizátor, octany sodné, regulátory kyslosti, antioxidanty, askorbany sodné, konzervačné látky. A ešte na záver, ten bonus, ktorý ja stále hovorím, črievko nie je určené na konzumáciu. Prosím pekne, tak obchodná prirážka na toto, čo si tento obchodný reťazec myslí, že sú párky, i môže byť nižšia, ale ja toto za parky nepovažujem, vážený. A nechcem ako mama, nechcem ako matka, ako babička, aby moje deti, vaše deti a aby sme my takéto produkty jedli. Takže spotrebiteľ oprávnene dnes, už aj po našich zisteniach a po našom prieskume, chce slovenské produkty, hoci aj za vyššiu cenu, len ten dodávateľ, ktorý príde do obchodného reťazca, by musel dostať korektné podmienky. Takže toto je našim cieľom. Ja musím poďakovať aj pánovi predsedovi, že naozaj aj na koaličnej rade našli zhodu, že v tomto boji budeme pokračovať a naozaj neprestaneme. Je možné, že koaliční partneri v druhom čítaní pozmeňovacími návrhmi upravia tento návrh zákona, ale opätovne hovorím, peniaze, ktoré budú z tohto odvodu, budú spätne použité len do poľnohospodárstva a potravinárstva, do rizikového fondu, na zmiernenie klimatických zmien, na podporu marketingu slovenských produktov a kvalitných produktov, takých, ktorý naozaj slovenský spotrebiteľ dnes očakáva. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Nech sa páči, priestor pre vaše otázky. Dobrý deň, Lovasová teatri. Vy ste teda spomínali, že tento návrh podporili koaliční partneri. V minulosti mal s ním ale Mosty trošku nejaký problém. Chcem sa opýtať, čo ich primelo, teda nakoniec tento návrh podporiť, či to možno bol aj pozmeňovací návrh pána Balaža, o ktorom hovoril na hospodárskom výbore včera. Tu odpoviem ja, pretože som bol na tomto rokovaní, ešte prebiehajú samozrejme rokovania, vedie to vždy v koalícii, že si sadnú poslanci, zástupcovia a odborníci, ale podstata toho zákona ostáva. Samozrejme, že sa bavíme o rôznych mechanizmoch, ale tie musia byť v súlade s európskou legislatívou, či je to výmera, ale tá hlavná myšlienka, že aj tí, ktorí dnes dodržiavajú podiel slovenských potravín, naozaj začínajú chápať to, že vlastne tými systémovými podporami a nástrojami sa vlastne do ich obchodných sietí pri podpore napríklad predaja slovenských výrobkov peniaze budú dostávať aj naspäť. To nám naozaj pomáha aj zmierovať napätie voči tým reťazcom, ktoré sú poctivé. My hovoríme tu o tých hlavných, najväčších, ktorí často majú súhru, ktorí často naozaj využili všetky tie veci, o ktorých som hovoril a ktorí vyvážajú tie zisky do zahraničia. Snažíme sa citlivo pristúpiť slovenským predajcom, tým, ktorí si svoje povinnosti plnia. Ale naozaj sú tu arogantné reťazce, ktoré sa tvária a často zneužívajú naše, a dokonca aj štátne symboly, a to bude ďalšia naša úloha, aby definícia slovenského výrobku, označenie so slovenským logom alebo štruktúra výrobku bola jasne stanovená, pretože sú tu strašne zavádzajúce reklamy. A to, čo mňa osobne irituje, že tieto spoločnosti, a odpustite mi teraz vy, niektorí zástupcovia médií,
sú najväčší zadavatelia reklám a ťažko sa s nimi bojuje. To chcem zdôrazniť, že chápem, že aj vaše reportáže niektoré v tejto problematike, hoď sa snažíte o vyváženosť, žiaľ nebudú objektívne, pretože sú najväčší zadavatelia reklám do médií a ja dnes vidím, aj po poslednom týždni, čoho sú všetkoho títo ľudia schopní. Možno snáď takú malú poznámku a hovorila som to v pondelok na tlačovej konferencii. Určite budeme chcieť, aby tieto reťazce alebo odvod sa týkal tých, ktorí majú minimálne, doteraz to bolo 10, ten nový návrh, pokiaľ viem, hovoríme o 25% podielu potravín v celom segmente, ktorý predávajú. Určite to budú takí, ktorí minimálne majú dve prevádzky v krajských mestách. Určite budeme z toho chcieť vyňať podniky, ktoré sú, majú definíciu malého a stredného podniku. Možno, že podniky, ktoré sa nachádzajú v znevýhodnených oblastiach alebo oblastiach, kde je nízka zamestnanosť, ktoré máme definované zákonom. A ešte určite tie budú oslobodené, alebo takí producenti, ktorí minimálne 80% svojich produktov vlastných predávajú vo vlastných obchodoch alebo vo vlastných maličkých obchodných sieťach. A tzv. Krátky obchodný reťazec, ktorý máme definovaný aj v programe rozvoja vidieka. Dobrý deň, Darius Haraksin, televízia JOJ. Pomôžem si zoznamom Zväz obchodu Slovenska, Republiková únia zamestnávateľov, AZZZ, Klub 500, Protimonopolný úrad mal výhrady, taktiež mnohí analytici, koaličný partner mal na začiatku výhrady, mám na mysli Most Heat. Samozrejme, treba spomenúť aj opozíciu. Nemáte pocit, že ste v tomto boji sami? Nie. Veď si prečítajte Poľnohospodársku potravinárskú komoru, skontaktujte slovenských výrobcov, ktorí naozaj sú vydieraní doslova pri zalistovávaní svojich výrobkov. Nás zaujíma v konečnej etape v tejto prvej časti hlavne slovenský výrobca, ktorý produkuje slovenský výrobok a nevie sa dostať na trh. Poďalšie, samozrejme, že to má aj dimenziu sociálnu, ale myslím si, že aj ambícia odborárov, čo sa týka miest v týchto podnikoch, je veľmi slabá. Také isté problémy boli s dovolenkovými poukazmi. My sme zodpovední za to, čo sme dávali sľuby svojim voličom, ja naplňam len program Slovenskej národnej strany. A to, že nenájdem v spoločnosti napriek celému spektru prienik, ma neprekvapuje tento zákon, ale nie je o tom, že ide zdražovať umelo. To je absolútna demagogia a hlúposť, čo je v tej reklame. Ja vám hovorím, že nech mi títo páni všetci vysvetlia, prečo máme taký veľký náraz, až dvojnásobný ako okolité štáty pri cenách. Pretože si tu môžu robiť, čo chcú. A je najvyšší čas s nimi urobiť poriadok. Takže verím, že časom presvedčíme aj tých, ktorí tomu dnes neveria. Ešte môžem, ak dovolíte, možno, že taký krásny príklad, ktorý hovorí o týchto nekalých obchodných praktikách. Iste si pamätáte, projektom Ministerstva pôdohospodárstva, veľmi známym projektom Chcem dodávať, sme sa chceli zmierniť to napätie medzi reťazcami a dodávateľmi. Musím povedať, že naozaj tieto reťazce bola veľmi krásna akcia. Mnohí slovenskí podnikatelia narastli. Dvojnásobok až trojnásobok. Ale čo sa stáva? Samozrejme, každý rok sa vyjednávajú nové ceny. Aj dodávateľ, ktorý tam dodával, poviem, pašteky, slovenský dodávateľ na tzv. Regionálne pulty, išiel s cenou, ktorá bola na úrovni pomaly nákladov, len aby mohol dodávať a dohodol sa s reťazcom. Po roku existencie týchto pultov, samozrejme, vyjednávajú sa ceny znova, opäť reťazec prišiel s tým, že no tak pôjdeme, milý chlapče, o 20% dole. No jednoducho, on to už to nevie dodať, pretože jeho výrobné náklady už v tom čase prvotnom boli ledva na úrovni vlastných nákladov. Takže takéto praktiky nechceme, aby boli. 5,4 miliard obratu obchodných reťazcov, 5 obchodných reťazcov, ktoré sú tu, je dosť veľké číslo na to, aby nemuseli toľko peňazí dávať do reklám, ako to tu spomínal pán predseda, aby to nemuseli dávať do čiernych PR kampaní, ale aby sa podielili o túto prirážku, ktorú dávajú naozaj so všetkými, ktorí v tomto dodávateľsko-potravinárskom obchodnom reťazci sú, to znamená poľnohospodári, dodávatelia. Presne na toto nadviažem teraz, pretože je niekoľko možností, ako tie peniaze, tých 2,5% sa budú snažiť reťazce získať alebo zmierniť dopady na seba. Nebojte sa, že práve tým prvovýrobcom ešte v
viac uberú, keď hovoríte, že už teraz ich oberajú o peniaze, lebo to je jedna z možností, jednak mzdy zamestnancom a podobne, ale aj toto je možnosť. Odpustite mi, ale podstatná časť vášho príjma, vášho zamestnávateľa, vášho média spočíva z týchto reťazcov. Keby len tých hlúpých letákov tlačili menej, keby len trošku viac slušnosti mali voči dodávateľom, tak štát takto mrazne nebude pristupovať. My sme už zúfali. My sme vymysleli projekt regionálnych pultov. Znova sa nám smejú do očí. Arogancia a taký tlak peňazí, ako vidíte aj teraz aj tá reklama a ďalšie veci, nás donútili k tomuto kroku menej občanov, menej slovenských výrobcov. Ako naozaj môžete hovoriť vy z pozície médií a aj niektorí zástupcovia odborárov aj zamestnávateľov, ale za štát sme v tejto etape zodpovednými, za pôdohospodárstvo SNS. Koľko ste mi nadávali, že potravinári a poľnohospodári nemajú systémové financovanie? Ja vám predkladám systémové financovanie na každý rok, ktoré samozrejme má aj svoje nástrahy, ale nestrašte ľudí, že kvôli SNS budú platiť viac. Je to hlúposť. Je to marketing, ktorý si nastavili, aby dodeptali mňa, SNS, ministerku, aby nás strašili. 5,4% zdvihli mzdy a 170 eur už vám z peňaženiek za posledný rok zobrali. Z akého dôvodu? Už tu je nejaký osobitný odvod? Nie. Ak sa tak budú správať, pripravili sme aj ďalšiu vec. A to sa týka otázky stanovenia marže. Ak sa pýtate o prenos tohto odvodu, ak sa pýtate, že prečo Most Heat pristúpil aj k nejakej podpore, pretože aj oni sa zamysleli podľa vzoru maďarskej legislatívy nad tým, aby sme sa bavili o kalkulácii. O kalkulačných vzorcoch, a to sú veľmi ťažké témy, ale prosím vás, nešírte túto demagógiu ani vy. A toto, čo urobil niekto, je nehorázna drzosť. Pretože je to absolútne klamstvo. Nech sa páči. Pavlíková, RTVS. Kolega vymenoval viaceré subjekty, ktoré mali výhrady k tomuto návrhu a viacerí hovorili o narušení hospodárskej súťaže a mnohí hovorili aj o tom, že to môže naraziť na európsku legislatívu. Chcem sa opýtať, že či sa teda neobávate, že Európska komisia bude mať k tomuto pripomienku. Nech to narazí na čo chce. Samozrejme, že okolité štáty majú svoje skúsenosti s pripomienkovými konaniami, s výhradami. Ale už nikto nezobere Maďarom, keď viac ako 1 miliardu dostali do štátu, do štátnej kasy, ktorú potom dokázali adresne dávať svojim výrobcom, podporovateľom. Samozrejme, že sú tu aj veľké nadnárodné koncerny, nebudem ich menovať, ktoré majú veľké lobby v Európskom parlamente. Pri každej takejto snahe malého členského štátu, ako sme my, narazíme na veľké koncerny. Vy si neviete naozaj predstaviť, len pre vašu predstavu, takmer do 100 miliónov ide na slovenskom trhu. Priamo a nepriamo v rôznych kampaniach, reklamách. Obrovské peniaze dávajú naozaj do rôznych poradenských spoločností. Ako my, malá SNS, dokážeme tomu celému mediálnemu tlaku vzdorovať? Vy si neviete predstaviť naozaj, že čo sú to za lobby, čo sú to za tlaky. Ale hovorím ešte raz. Samozrejme, že to môže doniesť niektoré problémy. Ale tá idea, aby sa títo páni spamätali, žiaľ bohu, často aj slovenskí manažéri v službách týchto nadnárodných koncernov, ktorí nemajú žiadnu emóciu k Slovensku, ja nevidím inú cestu. A naozaj, ak si pýtame financie nie pre seba, ale pre potravinárov, pôdohospodárov, odpoveď ministra Kažimíra je jasná. Pozrite sa na ich výber z hľadiska obratu, na ich výber z hľadiska dane príjmu právnických osôb. Darmo sa oháňajú, že platia dan z príjmu fyzických osôb. Minimalizujú dan z príjmu právnických osôb. A to je najväčší problém aj štátu. Cez rôzne služby, cez rôzne poradenstva, logistické centra, však sa nám smejú do očí. Tak si myslím, že to, čo som povedal, že skončilo ich Eldorado v jednom článku, sa pokúsime dotiahnuť do konca. A je na vás ľuďoch, ako vyhodnotíte naše argumenty. Len keď mám zohnať financie pre potravinárov, pôdohospodárov a potom mám byť cepovaný, že nie sú, tak ja už dnes nevidím inú variantu, len toto s pani ministerkou presadiť. Ďakujem vám. Ešte poslednú otázku.
Gudiak, Markiza, posledné teda dve otázky, ak môžem. Pôvodný plán bol 120 miliónov na základe tohto zákona do štátneho rozpočtu a následne pre Agroresort. Teraz sú tam úpravy v tom zákone. Koľko očakávate, že vo finále príde teda do štátnej kasy, ak prejde ten zákon s týmito úpravami, ktoré sú teraz? A druhá otázka, či skutočne cítite podporu aj od bežných ľudí? Dnes vyšiel prieskum, ktorý hovorí, že 70% ľudí tento zákon nechce a vyše 80% sa obáva zvýšenia cien, že tento zákon prinesie zvýšenie cien. Tak prvá vec, samozrejme, my máme jasné zadanie, že chceme zhruba 100 miliónov dostať z tohto odvodu do štátnej kasy. To znamená, že samozrejme, že máme svoje ústupky a napriek tomu už hádam oceníte aj to, že pani ministerka zaradila stabilne 30 miliónov na zelenú naftu, ktoré sú tam. A všetko toto bude plus. Ak sa toto podarí, tak ešte nikdy v histórii Slovenskej republiky nešli také veľké financie do potravinárstva a pôdohospodárstva. Takže budem to považovať za obrovský úspech, pretože potom je už len otázka skladby, ako s tými financiami nakladať, aby to bolo jasné, transparentné. A potrebujeme systémovo ísť do závlah. Veľmi dobre viete, že máme zanedbané závlahy, prvovýrobu, spracovateľov, podpory a ďalšie veci. Naozaj to bude jasné, transparentné, tie peniaze sa nebudú strácať na nejaké poradenstva. Pôjdu adresne do týchto zložiek. Poďalšie, ja vám môžem ukázať iné prieskumy. Ja si myslím, že podstatná časť národa, napríklad v našom prieskume 40% s odvodom nemá problém. Tieto prieskumy si často platia tí, ktorí nás chcú zosmiešniť, znevážiť, vytvoriť atmosféru, ktorí sú rôzne popredkávaní cez rôzne PR agentúry. A ja to často hovorím. Dneska aj zo solného stĺpa urobia tieto PR agentúry pri miliónoch eur primátora. A to si dovolím konštatovať na záver, že žijeme v nešťastnej dobe, kedy naozaj silné finančné skupiny, silné záujmové skupiny vytvárajú virtuálnu predstavu podhodením prieskumov, masírovaním médií. A ja som vám to jasne povedal. Nám sa veľmi ťažko bojuje s desiatkami miliónov, ktoré žiaľ idú aj do mediálneho sveta. A ja verím, že tá podstatná časť, ktorú my zastupujeme z hľadiska našich voličov, nás pochopí. Ale potom to pochopia aj tí, ktorí dostanú v konečnom dôsledku peniaze na prvovýrobu, slovenské potravinárstvo, pretože to budú systémové každoročné peniaze a ja to, že sa naštartuje slovenský spracovateľ, poľnohospodár, potravinár, ja v to verím. Nevidím inú cestu, oni nás tomu donútili. Prajem vám všetko dobré. Ďakujeme pekne, dovidenia, pekný Ďakujem večer. Ďakujem veľmi pekne, pekný večer.